Aj skúsení investori robia chyby. Pri nehnuteľnostiach môžu takéto chyby výjsť poriadne draho, najmä ak sa opakujú. Slepá dôvera vo výnosy. Na prvý pohľad vyzerá číslo výnosu lákavo, ale bez toho, aby ste vedeli, ako vzniká, môže byť zavádzajúce. Dôležité je rozumieť, čo všetko za ním stojí a čo ho ovplyvňuje. Sú to faktory ako napríklad obsadenosť, sezónnosť či náklady. Ignorovanie správy nehnuteľností. Investícia nie je len o kúpe, ale o tom, kto a ako sa o váš apartmán postará. Ak je správa apartmánu neefektívna, príjem klesá a problémy pribúdajú. Podcenenie sezónnosti. Nie každá lokalita zarába celý rok a nie každý investor si to uvedomí včas. Správny výber lokality a projektu dokáže sezónnosť vyrovnať. Investovanie do nehnuteľnosti je silný nástroj, ale len vtedy, ak ho viete správne používať. Máte v pláne investovať a neviete kam, neviete ako? Obráťte sa na nás, tatrainvest.sk, tam získate cenné informácie.